Je tu ďalší diel neromantickej série Programujeme s Yetim. Venujem sa tu v podsérii virtuálnemu domu tak, ako ho vytvára React.js. Prechádzam do novej kapitoly a pretože je to nová kapitola, tak nás tu čaká aj tutoriál a meno tej novej kapitoly sú vlasy. Som teda v časti 0. Dajme sa do tutoriálu. Prvú vec, ktorú si musíme zistiť, je to, čo bude ten koreňový uzol. Máme tu metódu render, čo Babel prepíše na metódu vytvor element. Takže začíname s elementom up. Ten element up, ako vidíme, nemá žiadne vlasy. Opäť nám to zmizlo. Náš trik s S-kom. Čítame ďalej. Ten riadok 16 nepasuje, že nemá vlasy. Je to na riadku 12. Stav je tiež prázdny. V tejto kapitole sa so stavom nebude vôbec pracovať. No a hlavným rozdielom medzi normálnym domom a virtuálnym domom je taký, že v tom virtuálnom dome môžu byť užívateľské prvky, užívateľské elementy, tak ako vidíme hneď na úvod. No a keď sa tá funkcia app zavolá, vidíme, že nám do virtuálneho domu vráti najskôr div, bez vlasov. No a ten div má dve deti, opäť sú to užívateľské elementy, to je novinka v našom doterajšom priebehu. Vždy sme mali iba app ako užívateľský element, teraz nám pribúda už ďalší element ako potomok toho app, takže ideme vytvoriť ten užívateľský prvok LM. No a vidíme, že má dva vlasy, dva atribúty. Prvým atribútom je meno, hodnota je Bob a potom bydlisko Montreal. My z tohoto urobíme objekt. Objekt už máme pripravený, takže meno bude Bob, všetko s malým, a bydlisko bude Montreal. Ukončiť úvodzovky. Môžeme to aktualizovať. Stav tu nemáme žiadny. Zaujímavé, že to ukazuje pri stave objekt. Takýto virtuálny dom zatiaľ máme. No a keď Babel uvidí takéto niečo, LM, tak zavolá funkciu LM. Tá je tu. A ako ju zavolá? Tak, že z tých dvojic atribút hodnota urobí objekt, ako sme to robili pri vlasoch aj my. Takže táto funkcia LM sa volá takto. Takže prijíma tá funkcia argument. Ten argument je zvykom nazývať props, vlasy, ale môžete dať názov hociaký, fungovalo by to aj so slovenským názvom vlasy, keby ste tam dali, a hociakým iným, pretože je to obyčajný parameter. No a tá funkcia LM nám zase niečo vráti do virtuálneho domu, vidíme, že je to div. Takže to bude
dieťa toho elementu div, dieťa toho elementu elem. Tak. Vlasy tu nemáme, ako uvidíme tu, žiadne, pretože nemáme tu žiadne atribúty, ale ten prvok element prijíma vlasy od rodiča a tie sa využijú v tom textovom uzle. Takže div, textový uzol a obsah props name. Props nám určuje ten celý objekt. Vieme, že to je Bob. Takže text bude Bob. Potom tam máme pevný text s medzerou. Žije v medzera. A zistíme si aj bydlisko. Montreal. Takže Bob žije v Montreali. Urobil som tam nejakú chybu, neviem akú. Tak ideme ešte raz. Takže text. Bob. Medzeru. Jednu. Žije. V. Medzera. Malo by to byť takto. Myslím, že som to mal aj minule takisto. Tento raz mi to zobralo. Ideme si dočítať ten tutoriál. No a ostatné už máme dorobiť sami. Tak ideme na ten druhý element. Takže div. Element, vidíme, že tu máme vlasy, meno, a ešte potrebujeme aj bydlisko, Paríž. Stav žiadny. Voláme teda túto funkciu lm s tými vlasami. Tá funkcia nám vráti div bez vlasov a ten div obsahuje textový uzol. Meno bude Sue. Medzera žije v medzera v Paríži. Malo by to byť takto. Virtuálny dom je hotový. Môžeme to odoslať a máme vytvoriť aj skutočný dom, kde už nebudú tie užívateľské elementy. Tak začneme s týmto divom. Ten div nemá žiadne vlasy. Vlasy sú iba vlastne vlasy boli iba v tých užívateľských a tie vyhodíme, takže vlastne všetko bude bez vlasov, len tu bude tento text, čo sa berie ako vlas vo vakate. Takže div, nič, takže toto bude náš rodičovský prvok, ktorý obsahuje div. A ten div obsahuje text. A ten text bol Bob žije v Montreali. Teraz ideme na ten druhý div. Text. Dievča, ktoré žije v Paríži.
Skutočný dom je hotový a končíme aj prvú lekciu v kapitole Vlasy.